Aké boli celkové náklady na toto výjazdové rokovanie a v rámci konsolidácie nepremýšľate skôr nad tým, že ich obmedzíte? Ale my tu dávame peniaze mestám a obciam, pani kolegyňa. Tak ale to môžete dávať aj z Bratislavy. Ja viem, že vám to vadí, ale vám neurobím radosť. My sem prídeme, ja viem, však ste volička Progresívneho Slovenska, tak sa vám to nepáči. Máte smolu, budeme v tom pokračovať, to sú dobre vynaložené finančné prostriedky. Minister je vysoký predstaviteľ štátu, je to ústavný činiteľ. Pomerne ľahko sa vie minister niekde skryť. Myslím, že vie byť v kancelárii, necestovať a venovať sa práci len v Bratislave. Ale Bratislava nie je Slovensko. Bratislava je úplne, by som povedal, pomerne príznačná inými charakteristikami. Primátori a starostovia majú fantastickú jedinečnú možnosť sa stretávať s ministrami a štátnymi tajomníkmi, ktorú inak málo kedy majú. Prosím, neodhovárajte nás od práce. My sme pracovití ľudia.